Ivana Slivková i mám 20 roky. 20 roky. 20 rokov. Ja sa kliču Jan Janičko. Rusínov mám predkyv Brinčišovi. A proto viem chodil znati po rusínsky kodifikovaní i písati i čitati. A znali ste azbuku pred tom, jak ste tu prišli ku mi na hodinu? Ivanka znala azbuku? Znala Ja z ruštiny. A jak? Z ruského jazyka. Ja im neznal, ale Mirka neznala. ruský jazyk. Časti roka. Jar, ljeto, osinj i zima. Zima. No a tak krásne naznačila rozdiel medzi jarou, lítom, osňou i zimou. No dobre, takže mohli ískať si zopakujeme toto, čo sme robili na minulej hodine. Na minulej hodine sme sa učili číslovník, keď si pamätáte. Toto je bars krásna knižka, muzičná výchova od Mareka Gája. A inakšie i za to tu sú Divánka s Jankom. Ja poviem za nich, bo sa takú zhandľať pred kamerou. Za to, že mnou obidvoje chodiať spiváty. Inakšie Ivanka je členkou folklórneho súboru Rozmaria, priašivského folklórneho súboru. Krásne tancuje, krásne spívať. A Janko je inakšie hásič povolaním, ale chodí spívať s Ivankou, bo Janko hraje na heligonci a Ivanka hraje na husloch, ale krásne dvojhlasne spievajú. A spívať i veľa rusnácké spívanok. Tam môže, i toto je jeden z dôvodov, čo môže chodiť ku mi na hodinu, že rusínského jazyka. Môžeme vám zaspívať rusínsku spievanku vojenskú. Dobre. Čo vám spievali Vasilenko s Čupinom. Dobré ľudé, vida bude, ide tu rok vojna bude. Dobré ľudé, vida bude, ide tu rok vojna bude. Poľňa milá sprovaditi, bo ja na ňu mušu íti. Poľňa milá sprovaditi, bo ja na ňu mušu íti. Keď je Mišo na koníčku, zavolal jem na Aničku. Keď je Mišo na koníčku, zavolal jem na Aničku. Vyprovaď i z valu, na dražečku do útvaru. Vyprovaď i z valu, na dražečku do útvaru. Šovnej ja parovok pri jaročku, našojem šikrajšiu frajíročku. Barzešu najčervená, mohla by mi byť dobrá žena. Barzešu najčervená, mohla by mi byť dobrá žena. Za našim valom to skastríril, daleko zadalal a zudáril. Slúchaj, milá, jak strieľajú, jak nás všetky ľudé odvájajú. Slúchaj, milá, jak strieľajú, jak nás všetky ľudé odvájajú. Nijak nerozlučiť nastrieľania, ani toto ľudské odvájania. Vozmu ja ťa tohoročku, jak svoju najkrajšiu frajíročku. Vozmu ja ťa tohoročku, jak svoju najkrajšiu frajíročku. Rodila sa v Priašovi o 18. júna 1994. Tak naперед, Janko pročítaj, aké sú časti ľudského tela po rusnácku. A vedete, jak sa píše? Ľudské telo, hej? Čom je toto tu jí? Ivanka, No, je mekčí. Bo jí, mňakčiť, Mňakčí. hlasný zvuk pred sobou, hej? Takže telo čítajme, dobre. 5 časti ľudského tela. Holova, kolina, šija, šija, piate, hruď, lokti, ruke, nohy, pás,
ramena. Tak boli všetky časti ľudskej tvári. A to už tam nie sú čotky, bo zuby tam nie sú, divno, nosa tam nie sú. No dobre, tak skús povieť, jak sa povie, všetko, čo tam je napísané po slovensku. Čolo, oči, ucha, nis, lica, boroda. No. Janko mať belavé oči. Beláve oči. Belavé oči. Alebo síni oči majú, hej. A Janko, povedz, ako majú farbu oči Ivanka? Jak to zera? Sivo? Sivo-zelené. Tak sivo-zelené, povedz. To povedz si američinu. Ivanka maje. Ivanka maje oči sivo-zelené. Dobre, a čo majú na sobie oblečené? Ako majú to farbu oblečenia svojho dneska? Zelenú. Máš zelený šo? Svedrek. Toto čo máš? Top máš jakú farbu? Top máš jakú farbu? Černé. Čornej? Ale na nohavici máš alebo suknu? A nohavici máš tiež čornú, máš rifly. No a Janko mať? Černý zelenú. Čornú zelenú, takú svitiaču zelenú.